Dobrý večer, dámy a páni. Dnes sme v takom skromnejšom zložení, lebo je piatok, prvý deň detí a museli sme zladzovať termíny inštitúcie IKAR, ktorá vydáva túto úžasnú knižku nášho hlavného hosta Štefana, nášho hudobného hostia, moje termíny, takže to takto vyšlo. Skôr ako uvítam týchto vzácnych ľudí, tak dovolte, aby som prečítal malú ukážku z mojej knihy. Nezvyknem to robiť, ani som to ešte nikdy nerobil. Dementi. A uvediem ňou nášho hostia. Mimochodom ešte dovolte, aby som privítal medzi vami aj vzácnu návštevu. Priatelia, prišli moji kamaráti z Indie, pán Amrit Mehta s manželkou Minu. Welcome, Amrit and Minu. We are happy being here with us. Takže jediné, čo budú rozumieť, bude Johnny Cash. The only what you are going to understand will be Johnny Cash. But anyway, you can show us your patience. Zaujímavej tradícii holduje Štefan Karak zo Zemianskych Kostolian. Je to kapitola z mojej humoristickej knihy Dementi, ktorá sa volá Slovenské tradície, ktorý život trávi tým, že pravidelne vystupuje na 1346 metrov vysoký vrch Vtáčnik pri Prievidzi. Tento vrch si natoľko obľúbil, že naň vystupuje z parkoviska vzdialeného od vrcholu 7 km i niekoľkokrát za deň. Naposledy sa vyšteral na Vtáčnik dokonca 10 krát za 24 hodín, čo si obzvlášť pochvaľuje jeho manželka, ktorá vie presnú kótu, na ktorej sa nachádza jej manžel, keď nie je doma. Sexuologička magistra Daniela F. komentovala výkon Štefana Karaka s rešpektom. Dosiahnuť vrchol 10 krát za deň a medzi tým ešte pochodovať, to je skutočne pozoruhodné. Len za rok 2006 dosiahol pán Karak vrchol 160 krát. Takže toto som napísal do mojej knižky, netušiac, že keď budem mať besedu v Zemianskych Kostolanoch, teraz vás už vidím, tak sa tam postaví istý pán a povie, ja som Štefan Karak. Dámy a páni, dovolte, aby som medzi nami privítal slovenského Johnny Casha Roba Šimka. Teraz som vás dostal. Servus. To mi si vymyslel takú fintu. A potom povieme samozrejme aj niečo o tomto mužovi. Robo už raz u mňa bol. Už je to dosť dávno. Kedy to asi bolo? Keď si tu bol? Pred dvoma rokmi. Dva roky. Nemeníš sa. Milujem tohoto chlapika, lebo milujem Johnnyho Casha. The floor is yours. Ďakujem. Tak všetkým vám by som chcel popriať pekný večer. Ako na úvod by som vám zaspieval jednu známu pesničku od Johnny Casha, ktorú budete určite poznať. Walk the line. I keep my clothes white on the side of my. I keep my eyes right the pillow of the time. I keep my hands for a tiny bind. Because you're mine, I walk the line. I found the very, very easy to be true. I find myself below when this day is true. Yes, I'll admit, but I'm a fool for you. Because you're mine, I walk the line. This year is nine, this dark and day is light. I keep my own and my boat there at night. And happiness I know purse that is right. Because you're mine, I walk the line. Boom, boom, boom. You got a way
you keep me all the side. You give me calls, but like you, I can hide. For you, I know I even try to tear the tie. Because you're mine, I walk the line. Boom, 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 boom. I keep my clothes white on the side of mine. I keep my eyes right up a lot of the time. I keep my hands out for a tiny bite. Because of mine, I walk the line. Ďakujem pekne. Čímek and Johnny Cash. Dámy a páni, ten chlapík, ktorého teraz zavolám, ma úplne zdolal. Asi pred pol druhé roko som písal v Piešťanoch knihu v Dome spisovateľov. Február, bol prelom februára, marca. Volám Štefanovi, lebo sme sa vtedy v tých zemianských kostolách, čo som zmienil, keď sa postavil, zoznámili, odtedy sme sa tak zblížili. A ja mu hovorím, Pišta, čo robíš? A on hovorí, idem si dať taký kratší do lesa 40 kilometrov. Pre nich 40 kilometrov je taký kratší beh. A ja som sa tak viecoval, ja si občas tiež zabehnem, aby som dokumentoval, že ja behám, donesol som si aj tričko. A Štefan ma tak viecoval, ja som tam nemal vtedy sebou ani veci na behanie, nič, ale mal som také staré futbalové vlastne kopačky, predstav, čo to je behať v kopačkách. A tak ma viecoval, že som zabehol v ten deň popri váhu, hore, dole, asi 24 kilometrov. A som si hovoril, ten Pišta teraz niekde beha po lese a ja tu proste hlíviem. Takže dovolte, aby som zavolal muža, na ktorého čakáme, slovenský zázrak, Štefan Karak. Pišta, poď ďalej. Vítaj. Ahoj. Sadni. Vidíte, dneska budeme mať debatu aj o Amerike, pretože toto je jeho jeden z najťažších behov. Dostaneme sa k tomu, ja, ak dovolíte, pretože dnes budeme aj uvádzať knižku, takže ja som si to o ňom neštudoval. Začneme tým, že si mal veľké problémy zdravotné. A teraz počúvajte dobre. Pišta sa narodil v 51. roku. Behaniu sa začal venovať v roku 2007 vo veku 55 rokov. Už o rok na to dosiahol 4. miesto v Alpskom pohári horských maratónov. Absolvoval jeden z najťažších pretekov na svete, Ultra Trail du Mont Blanc. Vytvoril slovenský rekord, už takmer zmenených 16 výstupov na vrchol Vtáčnika za 47 hodín a absolvoval jeden z najprestížnejších behov na svete, Leadville Trail 100 Run Colorado USA. V roku 2016, kde bol najstarší z účastníkov ako 65-ročný. Aby ste vedeli, že koho tu máme, podľa mňa je to jeden z najúžasnejších motivátorov, akých som kedy stretol, dovolte, aby som vám prečítal asi 4 vety, vravím, nezvyknem to robiť, čítať z knih, čo sem chodíte, ale toto je tak zaujímavé. Citujem Štefana. Je tesne pred 11:30 v noci. Už niekoľko hodín mierne, ale vytrvalo, prší. Lúčim sa s manželkou, ktorá mi hovorí tradičnú vetu, dávaj si na seba veľký pozor. Ultra Trail du Mont Blanc, jedný z najťažších a najuznávanejších horských behov na svete, trať s dĺžkou 168 kilometrov a prevýšením 9800 metrov vedie okolo Mont Blancu a prechádza tromi krajinami. Preteky každoročne nedokončí viac ako polovica štartujúcich. Dáž hustne, preto vypočujem z cesty a z batoha s povinnou výbavou vyťahujem nepromokavé nohavice. Na dĺžke 9 km stupneme o 1300 výškových metrov. Teplé nohavice bundička zostali v igelitových vreckách suché. Škoda, že som takto neochránil čiapku a rukavice, ktoré poriadne premokli. Po vyžmýkaní si ich prikladám na holé brucho, aby sa tam usúšili. Za jedinú hodinu zažívam 4 snehové búrky. Pri zostupe pociťujem čoraz väčšiu bolesť priehlavkou.
Povoliť šnúrky už nemám ako, lebo by sa mi vyzúvali topánky. Začína ma poblievať i pravé koleno. Beh je čoraz krčovitejší, pijem slanú vodu. Pre bolesti už nemôžem bežať, preto iba kráčam. Pre bolesti v kolene to už utrpenie. Za normálnych okolostí by som, teda ja preskakujem, za normálnych okolostí by som 5 km dolu kopcom zbehol za necelú pol hodinu, teraz by to trvalo viac ako 2 hodiny. V klesaní už pre bolesti neviem, ako mám našlepovať, všelijako sa natáčam, aby som bolesť zmiernil, na niektorých prudkých miestach cúvam. Nakoniec som tento pretek vzdal, konštatoval som, že to boli prvé preteky v môjom živote, ktoré som vzdal. A teraz už záver mojho čítania. Zdá sa, že to najhoršie mám za sebou. To už je beh, ktorého tričko má na sebe, ale to je ten prvý. Do cieľa zostáva už iba 62 kilometrov. Ale mám času 12 hodín. Sadám si unavený na zem a nestačím sa čudovať, čo to so mnou je. Nevládzem ani sedieť. Prevaľujem sa na chrbát, telo zachvátila náhla zimnica a zuby začínajú nekontrolovane drkotať. Zrejme ich počuť aj dosť ďaleko od miesta, kde ležím. Všetci okolo mňa sa pokúšajú dostať zo mňa mokré veci a prikrývajú, aby som sa zohrial. Nepomáha to. Zimnica ani zuby neprestávajú svoju pesničku. Ťažko lapám po dychu. Telo odovzdalo všetku energiu po viac ako štvorhodinovom behu a teraz nemá ani na udržanie telesnej teploty. Neviem v ruke udržať ani pohár, aby som sa napil. Som DNF. Did not finish. Sú to druhé preteky v mojom živote, ktoré som nedokončil. Takto začína svoju knihu tento muž. Štefan, začíname tvojou prvou veľkou prehrou, čo sa týka behu. Ale tvoje prvé veľké víťazstvo bolo, keď si prekonal to, čo ti povedali lekári. Žiadny pohyb, šetriť sa. Buď taký dobrý. Prečo si sa rozhodol neposluchnúť lekárov? No, lebo to by bol... Ja som vlastne zvyknutý už od malička. Prepáčte mi, občas si musím odkašľať. Včera sme 11 hodín cestovali z Frankfurtu a klíma spravila z hlásivkami svoje, takže ak mi to prepáčite. No, mal som takže behy v mínusových mrazoch nič, ale klíma ťa položí. No. Tak to býva. Športujem vlastne od malička. A okrem rodiny, čo je môj najhlavnejší cieľ, tak šport je hneď na druhom mieste. A keď som sa dozvedel, alebo lekári mi odporúčili, chceli mi zakázať, že so športom skončiť, tak to by bol vlastne polovička môjho života. Fuč, a to som nechcel. Takže som rozmýšľal, čo s tým, a zistil som, že vlastne tie problémy, ktoré som mal s bedrovou chrbticou, že čo s tým. No, ako si si privodil problémy s chrbticou? No, v mladosti my sme boli chudobná rodina, vlastne všetko sme robili svojpomocne. Stavali sme dom, vtedy neboli ani miešačky, ani žeriavy, ani nič. Drel si na pánskom. Drel som na pánskom. Na vlastnom. Na otcovskom. A to vlastne, tým som vlastne preťažil a tá chrbtica sa trošku vydrala, ale v tom nebol problém. Problém bol v tom, že tie bedrové svaly boli slabé a bolo ich treba posilniť. Tak som nedal na lekárov. Rodina po zrelom uvážení zohnala niekde, vtedy to ešte nebola bežná vec, teleskopické paličky. No a začal som v tej mojej telocvični. No, ty píšeš v tej knihe, že teleskopické paličky doslova ti zmenili život. Áno, zmenili mi život, pretože stať sa chodiacou mŕtvolou a byť odkázaný na injekcie, to som nechcel. Takže zmenili mi v tom, že ja po 3 rokoch tvrdého tréningu som tak posilnil chrbtové svaly, že môžem robiť všetko. Čokoľvek, môžem rilovať záhradu, môžem robiť, môžem ťažko pracovať. Vlastne... Zdá sa mi to trošku nelogické, že behom si posilňuješ chrbtové svaly. To predsa... Ja som vtedy nebehal, ja som vtedy chodil. To bola rýchla chôdza s posilňovaním. Takže je možné chôdzou a behom posilniť aj krížové chrbtové svaly. Vrele doporučujem, kto má problémy s chrbtom a nevie o tejto možnosti, tak zobrať paličky a často. Skôr by som sa opýtal, prosím, kto nemá problémy s chrbtom. Takže ty si jednoducho nedbal na to, čo ti lekári povedali.
zobral si teleskopické paličky a začal si chodiť. A manželka ti hovorila, Pišta, počúvaj tých doktorov, alebo vykašli sa na nich. Čo ste mu hovorili? Tak my sme mu to kúpili. Oni mi to kúpili. Oni on si nedal, on by si aj tak nebol dal povedať. Oni ma v tom podporovali. Dobre, čiže si sa začal jednoducho, ale mal si predtým už nejakú skúsenosť s vytrvalostnými behmi, s chodením, alebo... Absolútne. Ja som čiže bol... si mal skúsenosť zo športov, čo si... Športovo, áno. Ja som bol predtým zhruba 12 rokov, sme založili u nás horolezecký oddiel a ja som bol v tom oddieli, ale my sme len liezli, posilňovali v telocvični a nejaké vytrvalostné nič, posilovali sme a keď sme šli na cvičné skaly, tak tam sme bežali 3 kilometre. To jasné. Nemá... Začal si sa, tak povedať, starať o svoju kondičku, o pevnosť svojich svalov a bol si aj pod nejakým lekárskym dozorom alebo jednoducho, keď si sa potom u toho doktora ukázal, ktorý ti predpísal kľud a pohodu a ticho, tak čo povedal? No, ja som sa skutočne vykašľal na lekárov, pretože... Prvá dobrá rada. Áno, máme aj taký nahovorený, nejaký český, tento nahovoril, ako vyrobiť pacienta. Takže je tam, hovorí sa o tom, že ako zo zdravého človeka vlastne spravia pacienta, ktorý, tam bola nejaká pani, ktorá prišla ako zdravá sa poradiť a skončila po 5 rokoch s 20 tabletkami. Takže. Tak ja som, nechcem teraz hovoriť moje skúsenosti, alebo nemám veľa skúsenosti s lekármi, ale bol som... Prečas som, jak mi ušiel nejaký sval na tvári, tak ma šupli do nemocnice. A prvé, prosím vás, čo bolo, mi hovorí upratovačka. Pána náš, budú vám chcieť robiť nejaký test, už neviem čo, veľmi odborný výraz použila. Nedajte si to robiť. Na druhý deň ráno, medzi tým prišla ošetrujúca lekárka, hovorí, no tak urobíme vám a hneď menovala ten test. A ja hovorím, viete čo, radšej by som to nejak nechcel. A na druhý deň ráno prišiel primár, bola vizita a prvé, čo tam sme tá sprevádzajúca lekárka a hovorí, robili ste mu ten test? A ona vystrašená bola, že nie. Jak je to možné? No on si to neželal. No tak, keďže som si neželal, tak. A potom som si to začal študovať, čo to bol za test, veľmi nebezpečný, neoverený a tak ďalej. Takže, ja som mal podobnú skúsenosť pred... 3 mesiacmi som špatne odbočoval na bicykli a zozadu do mňa vrazilo auto. Dopadlo to našťastie klopkám veľmi šťastne. Mal som iba odretý celý bok, nemal som nič zlomené. Hrozne napuchnuté koleno. Tam, čo boli prítomní, zavolali policajtov aj rýchlu. Rýchla ma brala hneď do nemocnice. No a lekár, keď sa na to pozrel, poodierané, ale opuchnuté hrozne koleno a hovorí, tak to vyberieme odtiaľ. Ja hovorím, nesúhlasím. Žiadne vyberanie z kolena. Vodu ako z kolena. Voda, no to, čo tam bol ten opuch. Hovorí, že jak to, že on mi chce pomôcť. Ja hovorím, ja si chcem pomôcť sám, telo si pomôže. Hovorí, to sa vstrebe za 2 dni. Strebalo sa. No ale doktor prišiel obody. Ty si mu spravil zle. Začali sme témou, jak sa Štefan prekonával, teraz sme prišli do také smutnejšej z naša spolupráca s kúsenci s doktormi. Na chvíľu to prerušíme. Ty máš, nechcem teraz ísť na tvoje zdravotné problémy, to tu myslím, že má každý. Áno. No. Robo, ako jeden z najlepších imitátorov, nechcem použiť to slovo imitátor, ale tých, ktorí hrajú Johnnyho Casha na svete, nevieme, čo my tu máme na Slovensku. A ešte sa na neho aj podobajú. A ešte sa na neho aj podoba. Pravidelne chodí do Ameriky, kde vyhrá všetky festivály Johnnyho Casha. Tak daj nám niečo, čo nám túto trudnú debatu trošku posunie na nejakú vyššiu úroveň. Besides the game mountain where the pussy willow grew, we'll see the label maple sparkle in the morning dew. I bred in twigs of willow, man a string of back I be, but flesh and blood is flesh and blood, you are what I need. Flesh and blood is flesh and blood, you are what I need.
Lane again, the spark of Birchman's breeding, and it you saw northbound flock of geese again the sky of blue. Among the little pace of car when I whistle from my tree, well, honey, suckle, wine is sweet, but you are what I need. Flesh and blood is flesh and blood, you are what I need. And knocking pears and I just for me, and I thank him for his songs. The dark is flying up the hill, and I had to move along. Doors appeal at the things on which in mind the spirit feed. But flesh and blood is flesh and blood, you are what I need. Flesh and blood is flesh and blood, you are what I need. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Tak, taký hlas by som chcel mať, ale to nepomôže ani klíma. A vy ste ako taká, vy ste, milosti, vy ste taká obdivovateľka, alebo fanúšik? My sme sa asi 6-7 rokov nevideli. Aha. Takže chcete byť k nemu čo najbližšie. A teraz čo, budete sa celý čas, alebo dáme vám tam stoličku? Áno, jasné. Pokojne si sadnite. Ale keď chcete stať, tu na pokojne stojte. Takže, Štefan, už necháme tých lekárov, každý si samozrejme robí svoju robotu, ako vie, aj oni to robia v rámci svojich skúseností a vzdelania. Tam sa vám to nepáči. Prvý divák, ktorý odchádza. Nie, ona chcela byť čo najbližšie. Tak chod tam, prosím ťa, dozadu za to. Very charming lady you have seen. She loves him and she wanted to be very close to him, you know. Takže toto si dokázal prekonať bez skúsenosti s behaním. Čo je fascinujúce, pretože ja som tiež robil kolektívne športy, volejbal, podobné. Však v mnohých veciach sa podobáme. Čo ma moc neteší teda. Ale tá skúsenosť moja s behom je taká, že ja ten beh robím, aj behávam, vytrvalostné veci, ale doslova po hranicu, kde mi to, tak povedať, zrobí radosť. Napríklad nejdem behať, keď prší. Vonku leje, si hovorím, to mi neurobí radosť, idem si zabehnúť vtedy, keď je pekné, keď sa môže v tom lese kochať. Ty tam píšeš, že bežíte v noci, bežíte v lejaku, v búrkach, v snehu. Čo ťa na tom teší? Práve to je, tak ako som nazval knihu, ako som prekonal sám seba. V tom prekonávaní je to. Samozrejme, to sú už extrémne preteky. Ja ten beh mám preto rád, že som možno 80-90% času som v prírode a je to oslobodzujúce, nemusíte myslieť na nepríjemné veci. Vidíte prírodu, vidíte vtáčkov, vidíte diviaky. Keď sa doma otravuješ, drhneš do lesa. Aj tak sa dá povedať. A tie preteky potom, to je niečo iné. Tam vlastne prichádza na rad hlava, že keď aj niekto rozpráva, že môže 100 kilometrov bežať bez nejakých problémov, to je klamár, pretože či je trénovaný, či je mladý alebo starý, zhruba nejakých 60 kilometrov je hranica, kde začínajú tie prvé bolesti, ale človek sa ich naučí, počas tých tréningov sa ich naučí pociťovať tak nejako ináč tú bolesť. No dobre, čiže kde, teraz nechcem pôsobiť, že ťa tlačím do nejakých nepríjemných výpovedí, ale jednoducho, keď som si vtedy povedzme dal ten beh tých 24 kilometrov po dlhom, dlhom čase, čo pre mňa je absolútna meta, ty beháš 24 kilometrov, to si ešte štúraš v nose, lebo sa nudíš pri tom samozrejme. Ale tam už som cítil, že už tu je tá hranica bolesti, ale predsa keď prekonáš tú hranicu bolesti, krče dostaneš a tak ďalej,
tak motivuje sa tým, že čo, keď si na preteku, je mi to jasné. Ale keď si zabehneš v lese 40 kilometrov a dojde na teba nejaká ťažká situácia. No to bolo možno v začiatkoch. Teraz, keď už má človek skúsenosti, tak vie pripraviť sa tak a vie... Ja napríklad proti krčom používam soľ. Radím to každému. Čudujem sa, keď tenisti a títo tam fyzioterapeutov vláčia, namiesto toho, keby si dali lyžičku soli, tak by bolo po krčoch. Takže na to niektoré... si prišiel sám, alebo si niekde? Som prišiel sám, hej. Ale na veľa vecí som prišiel sám. Ja som bol taký samouk. Ja som nečítal žiadne knihy. Ja som si myslel, že proste mám svoj rozum a že... Ale nie je to celkom tak. Veľa, viac ľudí, viac hlav, viac rozumu, takže treba sa poučiť aj tam od múdrych ľudí a od skúsených ľudí. Píšem to v knihe, že je to taká moja skúsenosť, že keď budeš sledovať úspešných ľudí, môžeš byť úspešný tak, ako ty nemusíš, ale môžeš. Keď nebudeš sledovať tých ľudí, tak budeš tak, ako tá väčšina priemerných ľudí. To behanie po lese... Budeme tak troška preskakovať aj z tej metodiky tvojej, na čo si sám prišiel, ale aj z toho takého rekreačného behu. Ja si myslím, že pre druhú väčšinu publika je zaujímavý ten rekreačný beh, prípadne dokonca aj rýchla chôdza. Má veľký efekt, o tom by naša Adela mohla hovoriť, začala chodiť, predstav si to. Keď mala rok. Už keď mala rok. A také hodinky majú na to. Dobre, čiže... Ja hovorím, že každý pohyb je dobrý. Či je to chôdza, či je to plávanie, či je to bicyklovanie, čokoľvek, z čoho má človek radosť. Možno, že niekto povie, že najlepší je beh, alebo niekto povie, že najlepšie je bicyklovanie. To vôbec není pravda. Pravda. Niekedy niekto chce povedať, čo je pravda, ale pravd je strašne veľa. Každý má tu svoju a tu si snaží obhajovať, takže ja doporučujem, robte to, z čoho budete mať radosť. Či to je taký pohyb, alebo taký, ale bez pohybu je ten život taký chábý. No máš aj, si mi hovoril, že máš aj veľkú záhradu. Na nej pracuješ ty alebo manželka? Spolu. No tak inak záhrada, tí, čo mať, poznám tu zopár ľudí, ktorí majú záhradu, záhrada je geniálna vec. Pozrite sa, jak Robo úžasne vyzerá, on má záhradu. On si chodí po záhrade, tam si spieva. Vyzeráme všetci ako záhradníci. Pri betonovaní chodníku. No ale pozor, teraz musím povedať, my máme záhradu, ale prudko do kopca a máme od úrovne ulice až po vrch záhrady 102 schodov. Tie tam ani neboli, kedy si to sme len urobili. A nikdy nezabudnem. Ten pán, keď sme od neho kúpili ten domček v Karlovej Vsi, taký starý Karloveštan to bol, a ten mi hovorí úžasnú myšlienku, hovorí, Joženko, pamätaj si, že mať záhradu do kopca je veľce dobrá vec, lebo čím budeš starší, tým budeš v lepšej kondícii. Lebo dondeš na vrch a zabudneš, na čo si tam išol, tak sa musíš vrátiť a zase pôjdeš na vrch a fakt to funguje. Takže s pribúdajúcim vekom... Ste v dobrej kondícii. Ale ty si to teraz povedal tak odstrašujúco, že mám vyše 100 schodov hore, ale tá záhrada nie je len hore kopcom. Keď vidieš hore, potom máš záhradu dolu kopcom. No to som si aj vždy kládol tú otázku, keď ty si išiel denne 17 krát na ten vtáčnik hore, že či si sa aj vrátil. Logicky to vyplýva, že by si sa mal vrátiť. No ale teraz zostup je horší ako výstup. To si chcel povedať. Niekedy, hej. A je tu pán Svito, ktorý môže potvrdiť, že vracal som sa pravidelne. Vracal sa? A žena bola v šoku, že si už doma, čo? Mňa občas žena povie, že ja chodím strašne veľa na besedy. A vlastne dôvod, prečo chodím toľko na besedy, je, že žena sa na mňa pozrie a povie, ty si už nejak dlho doma. Tak ja idem na besedy, ty chodíš behávať. Prosím vás, ja som chcel povedať, že toto je interaktívne show, že sú tu aj ľudia, ktorí sami športujú, chcú sa možno Štefana niečo pýtať, niečo Roba. Takže pokojne do toho vstúpte, lebo ja si myslím, že má tu takéhoto vzácneho chlapíka, ktorý sa môže naozaj podeliť s nami o úžasné skúsenosti. Ja som sa s ním už toľkokrát zhováral a vždy mu kladem nejaké nové a nové otázky, napríklad na ten beh v lese a beh vo fitness centre. To ja som fascinovaný, že idete do fitness centra, tam je ten bežecký pás. Chlapík alebo dáma beží na bežeckom páse, pred ňou je sklo a za sklom je les.
Ja sa vždycky čudujem, že prečo nie je tu behať do lesa. Lebo prší. Aha. Ono, vždy sa k tomu treba postaviť pozitívne. Ja tiež niekedy prší. Fúka vietor, alebo jemne sneží, alebo proste sú to podmienky, na ktoré by normálny človek povedal, no však pôjdem zajtra. To odkladanie veci na zajtra, to je známa vec. Ale keď sa na to pozeráte pozitívne, a mne sa to vždycky nejako vrátilo, alebo sa mi to vždy vyplatilo, že keď som sa potom prezliekol a šiel som behať, tak nakoniec aj prestalo pršať a potom som si povedal, že dobre, že si šiel, že keby si bol doma a už by som potom daždi, keď skončil, už by som sa nebol prezliekol a nebol by som šiel. Ty si mi raz povedal, keď sme začali spolu tieto veci komunikovať, že základná metóda je taká metóda tých malých, pomalých kročkov. Najhoršie, keď človek chce, že pozbudí ťa to, v živote človek nebehal a naraz zabehne kilometer. A vtedy je tá emócia úžasná, že dal som kilometr, si to predstaviť. A na druhý deň chceš dať 2 kilometre, možno, že to dáš, a potom máš z toho takú svalovicu, že ťa to odrovná. Čiže akú metódu malých krokov, alebo keď si s tými paličkami začal, tak potom si pridával, zrejme ťa to hnalo, ale ako si išiel dopredu? No, ja som zisťoval. Keď som šiel prvýkrát hore, tak som mal tiež problémy, tiež svalovica, nemal som tie skúsenosti so solou, s krčami a s týmto, ale samozrejme chodil som do práce, mal som rodinu, deti, takže zahradu, to všetko, prerábanie domu. Vždy som si musel nejaký čas uchmatnúť pre seba a urobiť niečo pre to svoje zdravie, ale zistil som, že jeden výstup na vtačník je, dá sa stihnúť aj viacej. Tak ja som za jedno po obede, keď som prišiel z práce, tak som stihol treba z dvakrát. A to bola vlastne tá motivácia. Nakoniec som zistil, že sa to dá v letnom čase aj trikrát. A stupňovalo sa to. Potom... A stupňoval si to, teda v útorok si dal jedenkrát, v stredu si dal dvakrát, alebo aké si mal intervaly, aby si, no, si keď, svali oddychli? Už keď som dokázal to dať dvakrát, tak už som chodil vždy dvakrát. Že ten deň, keď som mal tréning naplánovaný, tak som šiel dvakrát. Alebo neskôr trikrát. No ja tiež odporúčam ľuďom to, čo si mi ty povedal, čo sa týka kondičky, malé kroky. Postaví sa pani, ktorá má viditeľnú nadváhu a povie, pán manaž, rada by som dala niečo dole, hovorím, urobíte drep? No ja neviem, kedy sa robila naposledy drep. No jeden drep, nech mi nikto nehovorí, to som už to raz hovoril, že nedá jeden drep. Jeden drep dá každý. Tak hovorím, dajte jeden drep a na druhý deň dajte dva. Ty si dal kilometr, na druhý deň si dal 2 kilometre, alebo... No ten jeden vtáčnik má 12 kilometrov, takže... Čiže ty si 12 kilometrov prijadol. Ja som začínal, no ale hovorím, že ja som sa pohyboval aj predtým. Robil som na bicykli, liezol som, takže ja som ako s kondíciou nemal problémy. Ale to bola motivácia, keď som zistil, že dá sa aj viac, aj to... Trikrát za poobede, tak som potom, to bol vlastne môj prvý rekord, zapísaný v knihe slovenských rekordov, skúsil som, že čo by sa stalo cez víkend, keby som jeden deň začal ráno zasvítania a skončil večer. No, podarilo sa mi 7 krát urobiť a hneď som kontaktoval, dozvedel som sa, že pán Svitok je z knihy slovenských rekordov, dohodli sme termín. A spopularizovali sme vlastne vtáčnik. Ja, tá 24-hodinovka, ktorá bol môj prvý rekord zapísaný v knihe slovenských rekordov, to bolo tých 10 výstupov, aj zostupov. A zistil som vlastne, že kniha, ktorá je na vtáčniku, kde sa zapisujú ľudia, ktorí tam prídu, tak som zistil, že o rok tam chodilo trikrát viac ľudí, tam bolo zapísaných ako rok predtým. Takže som to pokladal nielen za môj úspech zapísaný v knihe, ale môj úspech ale v tom, že som vlastne motivoval ľudí, ktorí tam potom začali chodiť. Čo ťa poháňalo ďalej, lebo prejdeme pomaly k tým tvojim pretekárskym aktivitám. Taký nejaký pocit, že si tak pohľadil trošku ego, že kurník šopa, jaký som ja dobrý, lebo moji rovesníci sedia v krčme a pijú pivo. A ja toto dám, nikto to nedá, alebo ten pocit, že naozaj si efektívne lepšie zdravie, cítil si sa lepšie, slobodnejšie, bol si aj istým spôsobom príkladom pre tvoje okolie.
Všetko, o čom si povedal teraz, o čom hovoríš. Možno ste to aj vy niekedy zažili, že ste sa cítili taký nejaký ustrachaný alebo taký utláčaný, alebo tak, že ten dokáže to, ten dokáže hento a ľudia ho uznávajú, pretože on je ten, čo to dokázal. Takže trošku bolo v tom aj to ego a bol som pyšný na to, že ja som to dokázal a že mnoho iných ľudí to nedokáže. A to ma vlastne inšpirovalo, keď som sa raz vracal z vtáčnika, tak som stretol jedného pána, lebo ja som dovtedy nebehal. Ja som chodil s paličkami a sem tam dolu som trochu zbehol, ale to bola chôdza. No a ten pán mi hovorí, že vieš čo, Štefán, že ty si, ja ťa poznám už dlho, ty máš takú kondičku, ty by si mohol behať maratóny. A ja mu hovorím, neblázni, ja na cestu nechodím, ja vôbec nebehám. Ja keď som býval na Mladej garde, ja som robil trošku atletiku, skok do diaľky a trojskok a býval som s chlapikom, ktorý, ako si ty povedal, on šiel po obede na tréning niekam a on odbehol 30 kilometrov. Ja som si myslel, že to v živote sa nedá, že jak je to možné. To bola pre mňa nepredstaviteľná vzdialenosť. No a maratón. Kdeže by som ja mohol zabehnúť maratón? Ale potom som objavil spoločnosť ľudí, Slovenský pohár behu do vrchu. To sú preteky také kratšie, 8 až 10 kilometrov beha sa do vrchu a beha sa po celom Slovensku. A tam som vlastne spoznal ľudí, ktorí behávajú a postupne som prechádzal z tých paličiek na beh. Čiže tá komunita ťa tak potiahla. Tá komunita ma potiahla a to boli vlastne moje bežecké začiatky. Ale v istej chvíli sa prejaví v človeku, aj keď si hovoríš, dobre, bežím to kvôli zdraviu, kvôli pocitu, lebo samozrejme aj tá duševná schránka tvoja sa zároveň s to fyzicko posúva, ale v istej chvíli sa prejaví ten moment, že a ešte chcem viac, a ešte chcem viac. A ja im to tak ukážem trošku, že ja to dokážem. A kde je tá hranica potom? No, hranica neexistuje. Podstate, ty si zabehol tam, len 168 kilometrov. Môžeš aj tisíc zabehnúť. To je len v našej hlave. My si stále myslíme, že samozrejme hranice existujú, že nikto sa nepostaví a neodrazí sa 10 metrov do vzduchu. To, možno, že aj to bude niekedy možné, ja neviem. Ale my si kladieme tie hranice. My máme tu nejakú zarážku, že iba potiaľ to sa to dá. No a mňa hnalo k tomu, ako hovoríš, že to ego trošku, ale keď som zistil, že dá sa to a že dá sa to prekonaním samého seba, tak boli také vízie u mňa, že napríklad ten beh okolo Mont Blancu, to UTMB, 168 kilometrov, 9800 metrov prevýšenia. Neviem, či si to viete predstaviť, 9800 metrov prevýšenia. To je také, no čo to je, no to je kopec, ale Eiffelovú väžu poznáte, že? Tá má 300 metrov. Takže keď dáte... No počkaj, to sa ako počíta, 9800 metrov, tak to znamená všetky stúpania, klesania sa všetky počítajú? Stúpania nie, klesania nie. Len stúpania. Len stúpania, len to, čo ide do kopca. Takže 9800, to je 33 Eiffelových väží na seba, keď postavíte. Skúste sa vyšplhať na 33 Eiffelových väží. Najväčšia, aká bola najväčšia, v akej pole najvyššie si bol, keď si beral? Najvyššie som bol v Amerike, v Kolorede, ten Leadville. To som vlastne bol prvý Slovák za 34 ročné histórie, ktorému sa to podarilo. A to je veľmi zvláštny beh a vlastne aj tým je ťažký, že tam je 160 kilometrov, to je 100 milovka, jedna z dvoch najuznávanejších vo svete. A tam sa štartuje v mestečku Leadville, ktoré je vo výške 3100 metrov. To je najvyššie položené mestečko v Severnej Amerike. A tam je štart. No k tomu behu, o tom budeme hovoriť, lebo to je niečo neskutočné. Ja som tomu ani veriť nechcel, ale ja som bol... Najvyššie, kde som ja bol, 5600 metrov v Kašmíre, vyviezli nás tam autobusom. To bola najvyšší bod jednej cesty. Ale tam sme len 20 minút, 25 minút chodili a už to človek cíti. Čiže bežať vo výške 3,5-4 tisíc metrov je
predsa tie plúcia a ty si behala na vtáčnik alebo vo výške, ja neviem, 1300 metrov. A teraz bežíš vo výške 4000 metrov, tie plúca to ako zvládnu? No, zhruba v tých výškach na 3000 metrov, 3000-4000 metrov máte tak 40% menej kyslíka, takže potrebujete sa viackrát nadýchnuť, telo má s tým trošku problémy, ale dá sa na to aklimatizovať, dá sa na to pripraviť. My sme boli, najvyšší bod bol 3840 metrov, ten sme absolvovali dvakrát. Pochopiteľne, ten výkon s tým menším množstvom kyslíka nemôžete dosiahnuť taký, to neexistuje. Možno atleti, že majú menší odpor vzduchu, bežci, ktorí bežia šprinty alebo skáču do diaľky, tak tí v tých nadmorských výškach v Mexiku napríklad, tam bolo okolo 2800 metrov. Tam tie krátkodobé športy sa dajú urobiť aj bez aklimatizácie a tam je to výhoda, ale tu na vo vytrvalostnom športe to výhoda nie je, tam proste to telo sa musí tomu prispôsobiť. OK, prejdeme potom k nejakým technickým otázkam, lebo púl a takéto veci, to ma samozrejme zaujíma. Robo, daj nejakú túto, lebo musím si premyslieť zopár zmysluplných otázok, dobre? Love is a burning thing, and it makes a fiery ring, bound by more desires, I fell into a ring of fire. I fell into a penny ring of fire, low down, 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 and flame spread higher. And it's burn, it's burn, it's burn, the ring of fire, the ring of fire. I fell in the penny ring of fire, well down, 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 and the flames spread higher. And it's burn, it's burn, it's burn, the ring of fire, the ring of fire. Then things of love are sweet, when our like our speed. I feel for you like a child, oh, but the fire is wild. I fell into a banner ring of fire, well down, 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 and flames were higher, and it's burn, it's burn, it's burn, the ring of fire, the ring of fire. I fell in the penny ring of fire, well down, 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 and the flames spread higher, and it's burn, it's burn, it's burn, the ring of fire, the ring of fire. And it's burn, it's burn, it's burn, the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. Ring of fire. Ďakujem pekne. Robo, ty poznáš noty? Nie. Ty nepoznáš noty? Nie, nie. Si jak ja. Nie. A taká zvláštnosť ešte, že Johnny Cash tiež nepoznal noty, som počul. Tak tí najlepší umelci nepoznajú. No. Poznám... Tí, čo ste tu boli na Čekim, tak Čekim ma potom pozval k sebe a tam som vystupoval s takou kapelou z osady cigánske, volali sa Lomnické Čávo. Boli Čáve, Čáve, boli fantastickí. A teraz si predstavte, že pýta sa toho Primaša Čeky, chlapci, a vy poznáte noty? A Primaš hovorí, bobetálne die. Takže momentálne nepoznáme. Bola tu otázka. Ja som sa chcela opýtať, že my sme vás vtedy hádali v Milujem Slovensko, teda rekord, a že ja som už nepamätám, čo sme typli vlastne. Vy ste typli, že niekto hovoril, že 500. A počkaj, ale čo to bol, aký rekord? To bol za jeden rok, koľkokrát som za rok vystúpil. A ste bola sklamaná, že tam bolo, oni hádali 500,
A vy ste hádali, že viac ako 500. A potom, keď povedal, že 160... No, lenže... Nie, vy ste mali nesprávne informácie, vy ste to mali... To bolo, oni to vytiahli z tej knihy slovenských rekordov a vy ste nemohli vedieť, že ja chodím do práce a že mám záhradu a že nevenujem sa iba výstupom na vtačník. Keby to bolo teraz už, tak není problém tých 500 dať za rok. Ale to by bola krásna profesia, že zamestnanie vystupovač na vtáčnik. T12. No, možno, že to za pár rokov niekto bude tak robiť. Priatelia, ak to máte niekto ešte zmysluplnejšiu otázku, ako mala Adela, a zase sa hlási, tak... No toto je jedna veľká nevýhoda, že na týchto... Že tam môžete na kadečo natrafiť, možno aj na nejakú smer, prípadne, že ako je to vyriešené, keby sa naozaj niečo stalo, tak na tom x-tom kilometri, keď tam možno aj nejaký... Na pretekoch? No? No, väčšinou je to tak, že musíme slúbiť, alebo musíme podpísať niečo, že pomoc. Hej. V prvom rade, keď sa niekomu niečo stane, má problémy, tak... Preteky idú bokom u toho, kto ho stretne, kto ho nájde a v prvom rade je pomoc tomu postihnutému. A ja zatiaľ som sa s ničím takým nestretol. Jeden príbeh tam mám, zachráňte mu život, čo sa mne stalo, že som stretol pána, ktorý mal evidentne mozgovú príhodu a musel som bežať dolu pol hodinu, 7 kilometrov zhruba, privolať mu pomoc a podarilo sa toho pána zachrániť, ale počas pretekov ja som sa nestretol s niečím takým. Ale čo je teda otázka na tých dlhých behoch, že veľakrát si musíte vystačiť, človek si musí vystačiť sám. Že je to taká trošku samota, ale zvyknete si, mne to už teraz aj vyhovuje, nikto vás neotravuje, nemusíte sa niekomu. Ja teda nepoznám nikoho, kto by chcel so mnou behávať také vzdialenosti. Chodí sa veľa ľudí ku mne radiť, ako má behať, čo má robiť a tak, to veľmi rád ľuďom pomôžem, ale nahovoriť ich na také niečo. Zatiaľ som nikoho v blízkom okolí takého nenašiel. Bol by som rád, keby niekto taký bol. Takže tých príhod je strašne veľa. Medveď, diviak. Čo ste sa strátili niekedy počas toho dlhého behu, lebo ty sa musíte... Aj v noci bežíš. Niektoré, hlavne naše, bývajú trošku slabšie značené, takže treba na Štefaníkovi som sa asi dvakrát alebo trikrát som išiel mimo nejakých 500 metrov. Myslíš potom... Štefánik, ktoré to je z Bradla na... do Bratislavy? Do Bratislavy na Devín a potom ešte naspäť do Bratislavy. 144 kilometrov. To je asi najdlhší u nás beh, ktorý sa poriada. S medveďom to bola fajn príhoda. Ja som šiel smerom do Handlovej, to bolo asi zhruba tá 40-ka vtedy. A pri jednom vysielači bolo tak po daždi a boli tam také veľké kaluže. Ja hovorím si, jej, tu by sa tak diviačíky, tu by sa tak vyválali v tom. Prešiel som ešte asi 20 metrov a zrazu lomos hrozný. Spod toho vysielača asi 30 metrov predo mnou takto šikmo niečo. Ja som myslel, že diviak a pozerám a to medveď. Mladý medveď, možno odhadujem nejaký dvojročák, si to šinul, ale chudák bežal, obzeral sa, neviem, kto sa viac bál, či ja, alebo on, ale prebehol takto. Mal tiež nejaký beh práve. Áno. A to bol ale šprinter. To... A možno, keby sa niečo stalo, tak si navzájom pomôžeme. Áno, tak to už pri tých 100-milových behoch, tam už v tej záverečnej fáze, podľa mňa niektorí sú už tak zmagorení, že bežia aj v protismere, takže tam sa zachránujete potom vzájomne. Nie, ale... Ale no, no. Nech sa páči. Chcete opýtať, tie nočné behy, máte nejakú čelovku, alebo ako sa to... Samozrejme, bez toho to nejde. Ja som sa pokúšal, keď som výbornú... On tak beží. Áno. Musíte mať zhruba každých 15-20 kilometrov je nejaká občerstvovacia stanica. Ale
To je tiež podľa toho, čo jete a čo pijete. Mne väčšina tých vecí, ktoré na tej občerstvovacej stanici sú, nevyhovuje napríklad. A nepoužívam veci, ktoré som predtým nejak neodskúšal, takže väčšinou buď si nechám, je možnosť nechať si poslať na tú občerstvovaciu stanicu svoje občerstvenie, alebo si ho nesiete so sebou. No tu máš, tu vidíte na jeho výstroj, taký čudlík je napravo od teba. To vyzerá, ako by si tam z toho popíjal, alebo? Áno, mám taký litrový, až liter a pol, taký vak vodný. A to je hadička, po príbehu zhruba každých 10-15 minút si dám nejaké 3-4 glugy, lebo doplňať tekutiny, hlavne v horúčavách a teda v tých namáhavých výstupoch musíte vodu piť. Musíte vyplavovať tie veci, z ktorých sa telo zbavuje, svaly vyplavujú tie špatné veci. Nech sa páči, jasné, pýtajte sa. Stravovacie zásady, tak veľmi veľmi jasné, niečo, čo už nikdy nejete, alebo po nejakej hodine nejete. To bude zaujímavé, čo ti teraz povie. No, jedol som zhruba do... Pred rokom a pol som prešiel na tukovú stravu. Som sa radil s Maťom Tótom. Trošku aj Sagan je, ako robí s touto tukovou stravou. Predtým som išiel na cukry, sacharidy. Vždy som mal so sebou nápoje, ktoré obsahovali tie rýchle cukry. A myslel som si, že tak je to správne. Ale zistil som a vlastne aj v knihách som sa dočítal, že tuky obsahujú viac ako dvojnásobok. V jednom grame cukru je, myslím, 4,2 kilokalórie, v jednom grame tuku je 9,1, takže... Čo to znamená? Čo si znamená to, že... Masla, alebo čo to je? Teda? Slaninu do ruksaku si dá. Napríklad masť, bravčovú masť, smiešanú so škvarkami, sa spraví pomazánka, vynikajúca vec. Chlieb sa snažím jesť menej, ale keď chcem pomazánku, tak samé to nejde, takže tým sacharidom sa akože nevyhnete, ale je to až neuveriteľné, že napríklad taký maratón zvládnete z 10 dekov slaninky. Tá 10 dekov slaniny obsahuje toľko energie, ktorú spotrebujete na beh na maratón. Možno... Nie. Raňajky napríklad, ja som jedával veľa žemly a keď som prešiel na tukovú stravu zo dňa na deň, žemle som nahradil udeným syrom. Taký hrubý udený syr, kocka, na to si natrem hrubú vrstvu masla. Moja žena sa na to nemôže pozerať. A potom na to si dám nejakú suchú salám a ešte nejakú šunku. No a zajedám to samozrejme zeleninou. Rajčiny, paprika. No a to si dávaš ale pred behom, alebo... Väčšinou, teraz som prešiel na taký systém, že to, čo nikto neodporúča, že silné raňajky, trošku slabší obed a slabá večera. Takže ja som to teraz otočil. Ja hlavne jedávam večer. Poriadne sa napracem večer. Prosím, vôbec to nepočúvajte. Ale potom ráno stanem o 5 a o 4 na 6 už vybieham na tréning, na lačno, 3 hodiny trénujem len na to, čo som jedol večer. No to hovoril aj Matej Tóth, že on vlastne niekedy nie je, že prvé jedlo zje o druhej po obede, niekedy celý deň nie je, že ano. Hladovanie má taký... Aj hladovanie v tej 24 hodinovej, počas tých 24 hodín vlastne by mali byť 3 jedlá a medzi dvomi jedlami, medzi niektorými dvomi jedlami by malo byť 14 hodín. Prázdno. A ešte mám poslednú otázku. Aj vy si myslíte, ako toto pán Banáš, že hoci kto urobí dreh? Nie, poznám ľudí, ktorí sa nedokážu ani postaviť zo stoličky. Kvôli svalom alebo kolbom? Kvôli nadváhe. On má brucho až tuto niekde pod kolenami. A tak, to sú takí ľudia... Len ich prevezú ich do auta a potom sa niekde zase odvezú. Keď sme mali stretávku, to je spolužiak zo základnej školy, a keď sme mali ísť do tej sály, kde nás uvítali
obec to pre nás urobila, stretávku po 40, po 50, po 50 rokoch, tak sa pýtal, že koľko tam je schodov, že tam sú dva schody do tej miestnosti a to on nezvládne, tie dva schody. To ja mám takú skúsenosť teraz, lebo som sa vrátil zase k tomu, že robím ráno okrem iného aj kliky a dosť teda. A tam platí, že musíš dať, prepáčte dámy, klik sa počíta, keď máte teda trenky alebo slipy a sa pipikom dotknete podlahy. A ja som sa chválil jemu kamarátovi, že teda koľko dám taký, že sa dotknem, hovorí, no ale to Ďuro ani neurobiš, on si ho položí na podlahu a hotovo. Ale on myslel, že pupok, lebo sa tam nezmestí samozrejme. Ja som sa chcel spýtať ešte k tej strave, ale už madam, ale je, predsa platí, že keď sa večer obecne, aj to všetci cítim, že keď sa mohutne nájde, najmä ťažkého, že slanina, povedzme, tak ten organizmus predsa dobre nespí, lebo tráviš v noci. Zabudol som pripomenúť, že povedzme 1-2 mesiace, keď prechádzate, vlastne zmeníte metabolizmus z sacharidovej stravy na tukovú. Takže nie je to také ako na prvýkrát hneď, že prejdete a zmeníte a všetko je OK. Takže trvá to nejaký čas, 1-2-3 mesiace trvá, kým si telo zvykne a ono stále očakáva nejaké tie cukry, nejaké tie sacharidy a vy im nedáte mu ich, takže musíte chvíľu s tým bojovať. Ale keď to prekonáte, tak potom je to paráda. Tak jem, hovorím, večer napríklad jem rybičky. Sladké sa snažím vyhýbať maximálne. Zákusky, moja manželka pečená. Rybičky na smotania, tak na šláčke. Manželka hrozne dobre pečie koláče, kysnuté koláče, zákusky nádherné. No, musím sa toho vzdať. Musel som sa vzdať. Pre koho to potom pečete? My to spotrebujeme nejako. Je to aj pani manželka, aj pán syn. Tam bola dáma, ste sa hlasili, nech sa páči. Ja som tak chcela, aby som predtým spomínala, že na maratón si beriete tých 10 eur slaninky. Teda, že tu je 5 druhý maratón, ja si tú slaninku napríštáte, že na takých kocky, ale... Ja som to povedal iba ako príklad, že s 10 dekmi slaniny, v 10 dekoch slaniny je toľko kilokalórií, koľko vy spotrebujete. Ja som nehovoril, že pred maratónom si dám 10 dekov slaninky. Ale napríklad v Lani som to už úplne na behoch v Tatrách. Tatranská šelma napríklad, to sa beží zo Starého Smokovca až hore na Slavkovský štít. To je 7 km a vyše 1500 metrov prevýšenia. To je hrozný kopec. Časový limit tam je 2 hodiny bol. Ja som to stihol za nejakých, ako najstarší účastník som to stihol za hodinu 46. Odo mňa ďalší mladší bol 15 rokov. Ale chcel som tým povedať, že ja som večer napríklad som mal zhruba tých 7, 8, 10 dekov slaninky usmaženej na panvici. Na to som šibol 4 vajíčka a to som zjedol s jedným rohlíkom. A to bola moja večera a tu som v podstate trávil postupne to. Tie tuky sa rozkladajú oveľa pomalšie ako cukry. A vlastne tú energiu celú, ktorú som potreboval na prekonanie počas tých 2 hodín, som vlastne mal z toho. Vyšiel som hore, tam nejaký posedeli, ja som sa otočil, zbehol som dolu a vlastne prvé moje jedlo, ktoré bolo po osprchovaní dolu v Lesnej, či kde sme, neviem, kde sme to mali, tak bolo o pol jednej. No dobre, ale to je zaujímavé, lebo predtým, než si zmenil, než si prešiel na túto tukovú stravu, tak si sa stravoval... Ja som zjedol na raňajky dve žemle s tým, povedzme... A nevenoval si nejakú pozornosť tomu, čo je, že ja neviem, vegetariánsky alebo... Nie, nie. Proste si jedol... Jedol som, koľko mi chutilo. A nevýhoda vlastne sacharidovej stravy a prečo som prešiel na tukovú je v tom, že... Naštudoval som si to. Maťo Tod mi to poradil a vlastne pán Zlatoš s tým nejak experimentuje a tak, ale je vedecký a dá sa to normálne dokázať, že telo na sacharidy, ktoré sa rozkladajú oveľa skôr, reaguje tak, že okamžite vyprodukuje inzulín a inzulín vlastne rozkladá, veľmi rýchlo rozkladá, pomáha rozkladať tú stravu
A vy vlastne zjete, povedzme, dva krajce chleba, alebo ja neviem, koľko porcií ryže s mesom a zemiakov. A je tam toľko sacharidov, že by vám to vydržalo na celý deň. Lenže ten inzulín vám pomáha, rozloží to za 2 hodiny, za 3 to strávite a dostávate pocit hladu. Vy ste neminuli z tej energie, ktorá bola obsiahnutá v tom jedle, ste neminuli možno ani 1/3. A čo s tými 2/3? Telo si s tým nevie poradiť, takže ukladá to ako podkožný tuk. A vy ste znovu hladní a znovu musíte jesť. Určite. Určite. Tým, že sa nedostaví ten hlad, keď vy zjete tú slaninu, alebo tú masť, alebo toto, tak postupne sa vám to rozkladá a vy nemáte hlad, nemáte potrebu znovu jesť a tým pádom všetko, čo ste zjedli, spotrebujete a nič sa vám neukladá. Ja som prešiel na tukovú stravu a mám málo tuku, mám ho teraz ešte menej. V podstate je to taká zásada, že 5% podkožného tuku je taká hranica, že nesmie sa už ísť pod ňu, lebo tuk je aj ako ochranná vrstva, imunita a všetky tieto veci veľmi súvisia s tukom, takže akože nepreháňať to aj... A pijete alkohol? Pijem. Pivo odporúčajú aj najlepší odborníci, odporúčajú po tvrdom tréningu 2 desiny piva, nič lepšie neexistuje. Liter tekutín, 40 gramov alkoholu, uvoľňuje svaly, takže určite z toho nie som opitý, určite z toho nemám nejaké návyky, aby som sa musel liečiť. A nie som abstinent, keď idem jesť takúto večeru, ako som spomínal, tak kľudne si dám zaštamprlík domácej pálenky nejakej, nerobím s tým nejaké problémy a myslím, že mi to neškodí, ako byť nejaký tvrdý abstinent, nepokladám za potrebné. Takže keby teraz z mozaiky tvojho životného štýlu, zo životného štýlu Štefana Karka vypadlo behanie, tak ty si vlastne ten katastrofálny príklad pre nás. Ty chlasceš, slanina, oškvárky. Prosím ťa, to nedáva ani na YouTube, lebo to potom bude. Nie, ja si myslím, že by som jedol, keby som to nespotreboval, tak by som jedol menej. To je ako napríklad na to pivo sa hovorí, že od piva, že sa priberá. Pivo má také minimálne množstvo kalórií, že myslím, že po vode a nesladenom čaji je to tretí najmenej kalorický nápoj. Ale tí, čo priberajú a čo majú tie brúška, tak oni vypijú povedzme 3-4 piva, potom prídu domov, otvoria chladničku a vyprázdnia to. A tam sú tie kalórie, nie v tom pive. Pauza. Áno. Ja som sa len chcel spýtať, že prečo nám na vojne dávali čokoládu, keď sme išli na vojenské cvičenie? Behať. No, oni si mysleli, že je to ako energia. Je tam veľa cukru, no. Ale nie je energia. Ale nie je energia. Kalórie, to je energia. Potom mám príklad, Martin plával, že chodil jeho súper a všetkým tým súperom ponúkal čokoládu, lebo sa tvrdilo, že oni to nevedeli, on im ponúkal, on sám nejedol, že sa rýchlejšie zakysľuje svaly potom, takže ako snažil sa takto ako likvidovať konkurenciu. OK, v zdravotných témach budeme pokračovať po hudbe. When the twillings call her falling and I even left the shadow, the memory can still live through my mind. As I feel her unbeaten now, the simple joy of living, I don't wonder ever was that kind. But I will her always rebelling, while always hold her calling, and the sad 100 times I should have died. When I am more in prison, you're not here, you're beside me. So I believe there is a rose on the right. Like a soldier's getting over the war, like a young man getting over his crazy day, like a painting getting over his low ways.
Everything is better than before. I like his soldiers getting over the war. They were night in the rampart, that their bed are forgotten, and a thing I choose not to recall. The right face did come to me, then my secret darkened as memory, then I wish it wouldn't come back to all. In my dream paths are loveless, are the other times I places, then as no matter, no matter. A gentle open jeering, and a serial the battles, and my spoil on a victory are you. Like his soldiers getting over the war, like a young man getting over his crazy day, like a bending getting over his low ways. Every day is better than before. I like his soldiers getting over the war. Ďakujem pekne. Ty si hovoril, ja som to pochopil, keď si hovoril o tom prekonávaní samého seba, tých hraníc, ktorých má každý, každý má nejakú hranicu. Ja som to pochopil ako prekonávanie strachu. A som si to sám odskúšal, keď som pridával nejaké kilometre. A dokonca boli časy, že som si meral puls. Som mal ten taký túto na hrudi. A niekde som sa dočítal z nejakej tabulke, že už keď prekročíš puls 200, že to už je vlastne nebezpečné. Nehovorím o tlaku, o pulze. Maximálne dlhodobejšie. A teraz ja som si sledoval a naozaj som prišiel na 200. A teraz to začalo v mojej hlave pracovať. Ježišmarja, ty už si na hranici smrti. A, lebo to, samozrejme, to človek vníma, čo v odbornej literatúre sa dočíta, ale som išiel a išlo to. Čiže chcem sa opýtať na tvoje pulzy, ale na tvoje prekonávanie strachu. Aj to, čo Adela hovorila, že predsa len to nie je také jednoduché, to ohromne vplýva na psychiku, že si sám. Aj v tom lete si sám, lese si sám dokonca, aj za dňa máš niekedy, keď bežíš po lese, kde sú aj divé svinia, aj medvede. Není to bohviaký pocit. Čiže ako prekonávaš strach z hľadiska nejakého tvojho zdravotného ohrozenia a aj nejakého toho prostredia okolo? No, hneď odpoviem na to s tými zvieratami. Zvieratá sú na rozdiel od ľudí, nemajú dôvod napadať človeka. Takže to je moja teória, ktorá sa mi zatiaľ vždy osvedčila. Jednoducho, zvieratá sú neradi vyrušené, cítia sa ohrozené a vtedy napadajú. Takže ja, keď idem, vždy buď kašlem, alebo kýcham, alebo čokoľvek robím, proste robím hluk a nestáva sa mi, veľmi málo sa mi stáva, že sa stretávam so zvieratami. Zhruba každých 200 metrov na miestach, kde by som mohol očakávať. Poznám ľudí, ktorí bez zvončeka do lesa ani nezajdu. Ale... Zvieratka už utekali. Ide karák, poďme. Takže to je, čo sa týka zvieratiek. Čo sa týka tej tepovej frekvencie, je to dosť zložitá otázka, pokiaľ chcete trénovať správne. Niečo sa trénuje intenzita, niečo sa trénuje vytrvalosť a všetko je pri inej tepovej frekvencii. Zložité je to, tu nás pomôžu lekári alebo odborníci, na tom bežeckom páse vám zmerajú tie vaše pásma, kde čo máte trénovať a podľa toho sa držíte. Ja som mal tiež ten hrudný merač tepu, teraz už sa dajú zohnať také veľmi jednoduché na ruku, že máte to len ako hodinky a tam sa vám merá tep. A ja po skúsenostiach s meraním som zistil, že podľa dýchania, teraz už podľa dýchania viem odhadnúť plus minus nejakých 5 tepov, že kde sa nachádzam, nakoľkokrát, na koľko krokov sa nadýchujem a nakoľko vydychujem, že keď už toto prekračujem, tak viem, že už na akej tepovej frekvencii sa nachádzam. Takže
trebárs, keď viem, že nesmiem prekročiť 130, keď trénujem vytrvalosť, tak viem, že každý štvrtý krok sa nadýchujem a každý štvrtý vydychujem. Keď už nestíham, to znamená, že potrebujem každý tretí, že už som prekročil tú hranicu, musím ubrať. Počkaj ešte raz, teraz mi to každý štvrtý sa, čiže dáš kroky 1, 2, 3, 4, dýcham, nadýchujem. Áno, a potom 4 vydychuješ. A to pri 130 pulze. Hej. Čiže to je taký pohodový. To je taký pohodový, no. Vtedy dokážete potom ísť tých aj 160 km. Koľko máš puls v pokoji, keď si... No, ja som trošku zvláštny ako druh. Normálne ľudia, ktorí sú tak trénovaní ako ja, tak v kľude majú určite pod 50, 45, 50 puls. Ja sa málo kedy dostanem po 60. Neviem, čím to je. No, trénovanosť... No, lebo platí... Kedy si bežal Portugalec, 44-ročný bežal, vyhral maratón na Olympiáde, neviem, kedy to bolo. A on povedal, že platí také pravidlo, mám pocit, že to funguje, že čím máš nižší puls v pokoji, tak tým máš lepšiu kondíciu, že priemerný puls je asi tých 60-65, tak 7 do 70. Čiže keď máš pod 50, tak asi máš dobrú kondíciu. Malo by to podľa tohoto pravidla. Malo by to fungovať tak, že... Zmerajte si sa zámerne teraz puls, kto aký máte. Že malo aby by ste vedeli, či už nie ste mŕtvi. Malo by to fungovať tak, že čím ste trénovanejší, čo to je? Hlavná pumpa je srdce. Výmena energie vo svaloch je krvou. Hej, krv vám donáša kyslík a energiu do buniek a zase ide naspäť. Takže čím máte výkonnejšie srdce, tak tým menej na ten istý výkon potrebuje menej pulzov. Je to úplne logické a malo by to tak byť. Takže keď máte dobre vytrénované srdce, tak v kľude by ste mali mať podstatne menší puls, ako majú ľudia netrénovaní. Ja som asi výnimka, pretože koľkokrát si porovnávam tep v kľude s niekým, kto vôbec netrénuje a on ho má nižší ako ja. Neviem, čím to je, ale... To ťa musí deprimovať, čo? Nie, ja už som si na to zvykol a mňa skoro žiadna vec nedeprimuje. Ešte sa vrátim predsa len k tomu prekonávaniu toho strachu. Nie, nechcem povedať, že strachu, ale tej hranice, keď ideš, keď sa vydávaš do polohy neznámo, kde si ešte nebol. Povedzme, tvoj prvý 100-milový beh, hej? Čiže dovtedy si zabehol najviac, povedzme, maratón a potom si skočil na 100 mil. Nie, nejaký 100 kilometrový som ešte medzi tým bežal. Čiže išiel si zo 42 kilometrov na 100 kilometrov. Hej. Medzi tým si nemal nič. Čiže keď si už bol na 80 kilometri, tak čo ti v tej hlave chodilo? No, že musím to dobehnúť. Proste nepripúšťal som si možnosť, že by som to nedokázal, že by som do cieľa nedošiel. A tam potom prichádzajú, v akom stave sa nachádzate, že to, čo potrebujete prekonať, tak na to sa musíte vtedy sústrediť. Ja napríklad zmenil som aj štýl behu, behám oveľa ekonomickejšie, ako som behával voľakedy. A napríklad, keď sa vám zdá, že už nevládzete, že proste meliete z posledného, tak si znovu si prehrávam ten svoj beh, či bežím skutočne tak ekonomicky a zistujem, že nebežím. Že tá únava aj psychická, aj fyzická robí to, že sa vám kazí ten štýl. A keď sa vrátim, hej, naspäť, hlava si to uvedomí, zlepšíte ten štýl a zistíte, že sa vám beží, že nie je to až také ťažké, ako to bolo predtým, keď ste si... No dobré, ale z hľadiska trénovanosti srdca by som povedal, že čím horší štýl, tým lepšie pre srdce, ne? Že ako bežíš ťažko, tak to srdce dostáva zabrať. Ja plávem jak sekera, moja žena ma predbieha úplne bez problémov, ale ja dám môjmu srdcu zabrať, lebo neviem dobre plávať, samozrejme. Čiže tá logika v tom nejaká istá je, samozrejme. Ja sa chcem spýtať, a napadlo ťa niekedy, keď si bežal 100-kilometrový beh v noci, že čo tak asi prežíva tvoja manželka? On to vie. Ja to viem, čo prežíva a neviem to ovplyvniť. Bohužiaľ, ja... Manželka ťa sprevádza na behy? Áno, všade. Som rád, že teda zdieľa tento údel so mnou.
A možno, že ona prežíva oveľa horšie chvíle ako ja, pretože ja odštartujem a ja sa starám sám o seba, starám sa o to, kde mám akú rýchlosť, kde si mám odpočinúť, kde sa mám najesť, kde napiť. A proste tieto veci ostatné ma nejako netrápia. Potom zistím, že som jej mal na tretej občerstvovačke zavolať a som jej nezavolal, takže... A keď nevolá, aký máte puls? Nemerám si, ale Tlak máte vysoký. Čiže tvoja žena je z teba chorá. A samozrejme o niektorých veciach jej nehovorím zase, pretože viem, že čo by to s ňou urobilo. Keď prežívam tie ťažké chvíle a tých je tiež dosť, hlavne v závere alebo pri špatnom počasí, keď napríklad v tom druhom najdlhšom okolo Mont Blancu, to malo 114 km, neuveriteľné prevýšenie a tam bolo tam z tých 28 hodín, čo som bežal, tak 20 hodín pršalo, lialo. A keď sa brodíte bahnom, máte tam kopu kravincov, smrdí vám to všetko, máte to plné tenisky a proste bojujete vyťahnuť nohu z toho, z hliny. A nemôžete jej predsa o tom zavolať, že ja sa tu takto mordujem, pretože neviem, čo by to s ňou robilo. Takže toto zvládam sám. A potom, keď prídem do cieľa, tak sme šťastní. A potom ti pere všetko, čo si zahodil. Teda, ale potom z toho je výsledok, to bolo v 2012. Skončil som na tom behu, tam zdala skutočne už na 60. kilometri, zdala viac ako polovica. A ja som to dobehol a skončil som v kategórii ako druhý, ako najlepší Európan, pretože vyhral Japonec a dostal som taký krásny zvonec. No a teraz sa te chcem spýtať vlastne na to, čo sa mi zdá byť najpodstatnejšie. Aký to má celé zmysel? Povedz mi, predsa si vzdelaný, rozumný muž, robil si v špičkových pozíciách aj v Novákoch. Predsa nemôžeš behať len preto, aby si mal nejaký pocit, že samozrejme, že aj preto, že som zdravý a mám výborný pocit a tak ďalej. Ale ja si myslím, že základom by mala byť nejaká rovnováha aj toho duchovného, aj toho fyzického bytia. Posúvaš sa aj mentálne, duševne. Aké sú tvoje nejaké iné záujmy, alebo ty len proste teraz už len behávaš. A to je celý zmysel tvojho života a existencie? To určite nie. Ja som to povedal hneď na začiatku. Zmysel môjho života bol rodina. Harmonická rodina. Dobre, ale to by mohlo byť aj bez behu. Možno ešte lepšie. Ja hovorím, že to tam všade môžeme ísť aj bez pretekov. Takže to rodinu vynechaj. Aký máš ďalší zmysel? No to sa netýkalo behu. Ja hovorím, čo sú moje priority v živote. To bola rodina. Hej. Vlastne v 55. roku deti boli zaopatrené, začínali mať svoje rodiny, takže zostala manželka a občas nejaké vnúčence sem tam sa postarať, ale mal som kopu voľného času. Neskôr som skončil aj so zamestnaním, takže veľa času. Ja mám dve hlavné záľuby a to je šport a druhá je hudba. Country, Johnny Cash, Don Williams, Nedviedi, to je hudba, ktorú počúvam. Nepočúvam ju za behu, pretože sa sústreďujem na beh a chcem vychutnať aj to, kadiaľ behám, takže počujem aj vtáčiky, ja nepotrebujem mať rytmus nejaký do behu, ja si potrebujem ten beh užiť, takže To je zmysel toho behu, okrem toho, že teda sa starám o svoje zdravie, tak toto si vychutnávam. A hudba potom príde, keď odpočívam. Čiže, lebo ja vnímam, aj ty si to už zmienil, kyslík, že keď sa človek okysličí, tak aj tá hlava sa ti výrazne prečistí. Ja napríklad mám jednoznačnú skúsenosť, že povedzme, keď dlho sedím za počítačom a píšem, ako sa vraví, že už mám mrle žeru, tak vybehnem, idem do lesa, zábeham si a dokonca ma napadá, keď neviem pokračovať v nejakej situácii, tak tam sa to normálne vyrieši pri tom behu. Naraz ja berem beh alebo pohyb svojím spôsobom ako meditáciu. A najmä keď si v lese, v úžasnom prostredí, čo je čistá energia.
Ja to beriem tak, že skutočne vychutnávam si tú prírodu. Tá hlava sa skutočne vyčistí, ale vyčistí sa aj organizmus ako taký. Takže ja to beriem ako prvorady príspevok pre svoje zdravie. Že skutočne tie pochody, ktoré nielen pri tom behu, ale pri každom inom športovaní, to telo, tým telom vlastne prechádzajú, ktoré to navodzujú, tak to sú tie atribúty, ktoré ja uznávam a ktoré robím pre svoje zdravie. Ja neviem, či tu budem ešte o rok, alebo o dva, alebo o 10, ale robím všetko preto, aby som mohol tu byť ešte čo najdlhšie, aby som to všetko aj s tou rodinou, aj s vnúčencami, aby som to mohol prežívať ďalej. A nič lepšie neviem preto vymyslieť, ako je to športovanie. A tvoje deti, tvoje vnúčence, ako sa stavujú k dedovi, ktorý je pre nich takýto extrémne pozitívny príklad? No myslím si, že mi fandia. Moje deti sme vlastne viedli takisto k športu. Martin plával dlhé roky, aj závodne. Dcera tiež plávala, boli plavci. Martin robil aj cyklistiku, skúšal aj triatlon. Potom, ak prišla rodina u nich, tak zamestnanie za počítačom a veľa práce, takže trošku zanedbal, ale teraz sa vracia, myslím, zase k plávaniu, takže snažili sme sa byť v horách, snažili sme sa byť v prírode, naučiť tie svoje deti vzťahu k prírode, pretože to nie je len o tom pohybe, ale to je o tom, aby aj vyrastali z nás lepší ľudia, aby sme si vedeli vážiť, aby sme neodhadzovali odpadky, aby sme proste sa správali k tej prírode a k tomu okoliu tak, ako si zaslúži. Takže aj to bol zmysel vlastne športovania a myslím si, že každý, kto to robí vážne a stáva sa vlastne lepším človekom. Čiže dá sa povedať, že všeobecne ťa to posúva k nejakým vnútornej spokojnosti a dovolím si povedať, že aj k šťastiu. Mám pocit, že si šťastný človek. Veľmi. Vy ste šťastná? S takýmto bežcom? Občas. No, to mi pripomenulo jeden vtip, že prišla medička na skúšku a absolútne z anatomie niečo a vôbec sa neučila, prišla nepripravená, myslela si, že prejde len tak a ten skúšajúci profesor jej dával všelijaké otázky, ale nezaberala na nič. A tak už nevedel, bolo mu jej ľúto, takže dá takú záchytnú nejakú otázku, takú zachraňujúcu, tak otvoril šuflík a vybral pánvovú kosť. A samozrejme, ženská, mužská, ženy rodia, takže sú tam veľké rozdiely, tak jej posunul tú kosť a hovorí, že komu tá kosť patrila. Že či mužovi alebo žene. No, že mužovi. On ju tak zobral, že no, občas. Už nechcem ísť do tých technik, ale ja dovol poslednú technickú otázku. Keď beží človek 160 kilometrov, tak ja neviem, čo ja som bežal 24 najviac. Ale 160, to ti musí hlavu prejsť, ja neviem, čo ti chodí po rozume. 160 kilometrov beží 48 hodín. Stále prekonávaš. Však to musí byť strašná nuda. No, z tvojho pohľadu možno áno, ale stále je na tej trati niečo, čo... Čiže si sústredený na to. Musíš byť sústredený na to. Keď behám v prírode normálne, že trénujem, tak to sú miesta, ktoré už veľmi dobre poznám. Takže aj tam je vždy niečo nového, vždy sa tá príroda sa nejako mení, ale... Potom, ako som hovoril, tá hudba je druhý koníček, takže ja mám sú v hlave to, čo prepočúvam, tak to je tam niekde uložené. Čiže spievaš si aj? Nespievam si, v hlave si spievam. Si. Iba duševne si spievam a je to zaujímavé, však píšem o tom aj v knihe a píše o tom veľa bežcov, že túto metódu používajú, krátenia času pri behu, že si spievajú, tak ja som bol odrastený na Beatles. Takže hodne piesní mám z Beatles, celé tie LP platne sú niekde tu na... Je zaujímavé, že začnete jednu spievať a hneď sa vám po skončení objaví tá ďalšia, ktorá je v platni druhá, potom tretia. No a čo býva zvláštnosť a čo skutočne veľa bežcov sa sťažuje, že uviaznú na jednej piesni.
že proste si stále prespevujete, začnete ďalšiu a zrazu zistíte, že už ste zase na tej. A nemôžete sa aj zbaviť. Poznám, strašne to leze na nervy. Je to niekedy až nepríjemné, ale zase je to dobré, lebo zistíte, že ste už medzi tým prebehli 15 kilometrov. Áno, to platí, že nesmieš mysleť na to, čo robíš. Štefan, máš dobrý pocit aj vďaka, povedzme, tejto knižke, keď občas stretneš človeka staršieho, mladšieho a povie ti, pán Karak, predpokladám, že sa ti to stáva, že ste frajer a ja sa pokúšam o to byť aspoň trošičku tak nejak vás napodobniť? No, takéto niečo konkrétne nie, ako hovorí, že snažím sa napodobniť, ale však kniha nie je ešte dlho v predaji, ale tí, čo ju majú, veľa ľudí mi volalo, vyjadrujú sa k tomu, že skutočne ich to motivuje, že uvažujú takí, čo treba schodia na bicykli a že prebehnú 10 kilometrov, že začínam uvažovať nad tým, že by som začal bežať niečo dlhšie, že či to ozaj aj ja dokážem. Ale veľa ľudí sa v tom aj vidí, hovorí, že tie behy sú tam tak popísané, že oni skutočne ako keby tam boli na tom mieste. Nie sú to žiadne skripta, nie je to nič, je to proste život. Tak ako som to ja cítil, tak som to tam vložil. A toto si ako ľudia pochvaľujú, že skutočne vedia si to tam predstaviť, ako to tam bolo. A mnoho našich známych, dokonca na tých miestach, kde boli, tak to tam dobre poznajú a hovorí, ty si mi obnovil vlastne tie moje spomienky spred 20-30 rokov, že my sme tam boli a čo sme tam zažili. Lebo ja som sa snažil to písať nielen pre bežcov, ale aj pre ľudí, ktorí nebehajú alebo nešportujú, aby aj ty si tam našli pre seba niečo dobrého. Takže všetky tie miesta, ktoré, ako manželka hovorila, že krásne veci sme, že nikdy predtým, keď si nebehal, že by sme sa tam asi neboli dostali, takže navštívili sme nádherné miesta po celej Európe. A to pokladám ako za veľké plus toho behania, toho môjho športovania, že sme zažili skutočne niekedy perfektné dovolenky, lebo ten beh trvá jeden alebo dva dni a tie ďalšie, ktoré tam sme, tak venujeme. Ja potrebujem jeden deň na regeneráciu a už ďalší deň môžeme sa venovať tej dovolenke. Takže aj také ohlasy sú na knihu, že skutočne my sme tam boli a viem a presne tak to je, ako to píšeš. No je tá kniha písaná, prejdeme pomaličky k uvedeniu. Naozaj súhlasím s tebou veľmi sugestívne, ale hlavne neskutočne motivačne. A ja som si teraz uvedomil, prečo si to práve povedal, že je vidno, že tú knihu napísal človek, ktorý to prežil. Ktorý všetky tie trápenia, ten boj samého so sebou, proste si to prešiel, tie strachy. A v tom je asi ten rozdiel medzi tvojou knihou a tými príručkami rôznych teoretikov, ktorí sedia na katedrách FTVŠ a ja neviem kde a píšu knihy o behaní a tak ďalej. To hneď cítiš a hneď vidíš. Prosím vás, ešte sa chcem spýtať, nech sa ti páči. Ja som chcel len povedať, že v závere knihy vlastne sa trošku venujem aj technike behu. Tak ako som spomínal, že ja som zmenil beh, možno behám teraz o 30% ekonomickejšie. Spomínam tam aj tú knihu Chi Running, to je americký autor, v 2004 to myslím napísal a je to skutočne taký revolučný prístup, kde neprekonávate zemskú príťažlivosť silou svalov, ale kde sa snažíte tú zemskú príťažlivosť využívať na beh. Takže sú tam aj moje poznatky o tom, ako sa pripraviť na beh, čo si vziať so sebou, ako si šnurovať tenisky napríklad, veľa ľudí nevie a veľmi praktické rady sú tam o tom, ako sa ľahko alebo jednoduchšie naučiť behávať. Toto všetko je ako v závere potom knihy, to sú moje skúsenosti a veľa ľudí aj na toto už mi odpovedalo, že ja som to ani nevedel, že takéto niečo by sa dalo použiť. No ale hlavne je to popis cesty človeka odsúdeného na v podstate chorobu, takému to naozaj frajerovi. Dovolte ešte nejaká otázka, nech sa páči. Ja nechcem byť drzá, alebo sa niekoho dotknúť, ale vy ste sa nepokúsili niekedy manželku presvedčiť, aby behala tiež a aby ste na to preteky išli spolu? Lebo ja to zo všetkých síl robím môjmu manželovi takéto veci. A že by ste bežali spolu a cítili to tak rovnako, ona by sa nebála, alebo možno bežala menej, ale bola by tiež v tom. Nie.
teda nie, že by som sa nepokúšal, ale nejaký čas behala. Napríklad po narodení prvého dieťaťa pribrala, po narodení druhého dieťaťa pribrala. Takže snažil som sa, ja vtedy ako horolezec som tiež toho veľa nenabehal, ale snažil som sa ju niekedy presvedčiť. Behala skutočne taký úsek, to bolo asi 2 km do jemného kopca. A tie časy, ktoré dosahovala, tak ja teraz behávam, keď som na tréningu. Ale ju to nepaví. Ona iný pohyb, možno hovorím o tom chudnutí, tak keď sa nájdu priateľky alebo ženy v podobnej situácii, tak chodí na tú rýchlu chôdzu a to, ale behať. Má zdravé kĺby, má všetky predpoklady pre to, aby to mohla robiť, ale to akože niekoho donútiť k tomu je, to by som nechcel. Zase ty nevieš piecť, tak. Ešte nejaká otázka, nech sa páči. Ja by som ešte, bol som na niektorých tých ultramaratónoch s tebou. Mňa prekvapilo to, že ako pán Banáš spomínal o tých schodoch a o tej pamäti, o tej záhrade, že ako si precízne naštudoval ten celý ten ultramaratón, hej, 140, 150 km, že každý kúsok trate a to ma presvedčilo o tom, že vo svojom veku máš perfektnú pamäť. Hej. Keby si o tej príprave niečo povedal, to je tiež v tej technike. No dobre, ešte môžem chvíľku, ak vás tu nebude zdržovať. Prosím, zdajme si pauzičku, zahrám nám Johnny Cash, ano. Dobre, a ideme odpovedať. Sú tu ľudia, ktorí prišli kvôli Johnnymu. At my door to leisure fallen, they call, why will come? Sweethearts should pine together, and I still miss someone. I call, I nor departing, and look for the little fun. When I find and dark and corn, 'cause I still miss someone. Though I never can open this blue eye, I see them everywhere. I miss Doran's arms that helped me when all the love was there. I wonder if she's sorry for leaving what we've built again. There is someone for me somewhere, and I still miss someone. Though I never got over this blue eye, I see them everywhere. I miss Dorn's arms that helped me when all the love was there. I wonder if she's sorry for leaving what we'll be again. There is someone for me somewhere, and I still miss someone. Ďakujem pekne. No, takže ešte technicky príprava behov, pamäť. Neviem, či to je s tou pamäťou naozaj tak, ako si myslíš. Niekedy si hlavne mená a také v tomto veku nedokážem spomenúť. Keby som vedel malovať, tak namalujem toho človeka, ale neviem, že ako sa volá. Potom si po pol hodine možno spomeniem. Ale príprava na preteky, presne to všetko popisujem v tej knihe, je taká, že ja nikdy nejdem na pretek nepripravený. Ja musím poznať, keď idem, som šiel do Ameriky napríklad, tak ja celú tú trať, tých 160 kilometrov, som vedel presne, kde je aké stúpanie, kde je aké jazero, kde bude ktorá občerstvovačka, čo tam budú mať, ako sa všetky tie body volajú. Takže ja sa to všetko naučím naspamäť, ja nepotrebujem, teraz nosia všelijaké tie GPS-ka, neviem, aké, väčšinou trať býva značená,
A hovorím, mám to naštudované, takže toto je dôležité. Všetko, celá príprava, píšem, ako si namastiť nohy, ako si, čo všetko, ako sa pripraviť, čo si obliec, čo si večer pred pretekom pripraviť. Toto všetko viem. Mňa málo ktoré, na málo ktorom preteku ma niečo prekvapí a musím počítať so všetkými možnosťami, pretože tie, keď bežíte maratón, tak to je 3,5-4 hodiny, hej, to je v podstate, vyštartujete a väčšinou sa ani počasie nezmení, ani teplota, ani nič, možno sa zvýši o 2 stupne alebo čo, ale je to jednoduché. Kdežto keď sa pripravujete na 10, 20, 30 hodinový beh, tam je jednak svetlo, tma, skutočne za ten čas sa môže zmeniť. V tom Šamoni napríklad sme mali štartovať, jak uvádzam, mali sme štartovať o 4:30. Bolo krásne počasie, celý deň v kraťasoch, snáď 30 stupňov bolo v Šamoni. Behom 2 hodín o 15-20 stupňov klesla teplota, začalo liať. Zmenili štart o polnoci, o 11:30. A všetko sa zmenilo, ale proste musíte sa prispôsobiť a keď tú trať poznáte a všetko viete, tak si to prispôsobíte. Premeníte si časy. Ja viem, kedy mám byť na ktorej kontrole. To mi priateľ hovoril, keď som bol v ten Leadville, keď som bežal v Amerike. Ja som im dal taký časový rozpis, že kde sa budem nachádzať. A on hovorí, že to není možné, Števo, my sme ťa sledovali na internete, že plus minus nejakých 5 až 10 minút si sa líšil od tých časov, že jak je to možné. Hovorím, jedine skúsenosti. Proste viem, že po koľkých kilometroch asi aké bude moje tempo. Keď je nejaký sklon toho kopca a je taký dlhý, tak viem, že mi bude trvať, čo ja viem, hodinu 40, hodinu 45. Tie časy všetky, to si naskladám a nakoniec mi vyjde výsledný čas. A keď vás niekto niekde má čakať, má vám doniesť nejaké veci, alebo čo, tak vie, že zhruba tých 10-15 minút sa bude líšiť ten čas, kedy tam prídem. Tak tie metódy naozaj Štefan skvelo popisuje, ja to mám naštudované, ja si už aj nohy mastím, tak ako tam kážeš. A dokonca mám pocit, že mi to aj pamäť zlepšilo. Ešte nejaká otázka, dámy a páni? Takže, áno, nech sa páči. Kam si sa posunul? Ja zopakujem otázku kvôli kamere. Kam si sa posunul duchovne vďaka behu? Ja si myslím, že som sa stal takým nejakým komplexnejším človekom, že keď toto všetko prežijete, o čom v tej knihe píšem, vlastne stále sa stupňovala tá moja výkonnosť. Myslím, že už som niekde, už asi to začne klesať, ale stále som sa niekam posúval a stretáte tam veľa ľudí, veľa bolesti, vidíte, s čím tí ľudia bojujú, tak lepšie dokážete pochopiť, myslím, že tých ostatných ľudí, že aj v normálnom... Ale aj vzájomnej pomoci a solidarite. Jasné, a to by bolo treba, títo ľudia to potom prenášajú do života, takže myslím si, že tam je tá komplexnosť toho. Že aj dávaš, nielen bereš. Jasné. Ešte tam madam vzadu sa hlásila, dáma? No áno, hlásila sa, ale moja dcera povedala, že sa idem opýtať na toho blbosť. Dajte, ešte tu dneska nebola. Nie, zatiaľ sa mi nestalo.
bývajú niektoré, keď sa špeciálne pripravujem na niektorý konkrétny pretek, ktorý má nejaké špecifika, tak musím sa na to pripraviť a musím ten tréning prispôsobiť. Musím robiť špeciálny tréning, ktorý bude špecifický pre ten, aby mi pomáhal pre ten pretek, na ktorý sa chystám. Takže sú niektoré veci, ktoré robím možno trošku nerad. Napríklad ja nerad robím silu. Ja mám ten ekonomický beh a pokiaľ je ten terén taký, aj keď má sklon 20 stupňov, mne to nevadí. Pokiaľ tam nie sú nejaké veľké schody, tak ja dokážem drobnými kročkami ekonomicky ten kopec proste vybehnúť bez problémov. Ako náhle je taký nejaký tatranský terén, alebo tak, že máte veľké skaly a musíte dvíhať, ste vlastne v polohe nejakej a teraz nemôžete to urobiť behom, ale musíte tú nohu vyložiť a musíte sa zdvihnúť na tej jednej nohe. A keď to robíte dlho a nemáte na to natrénované nohy, tak vlastne tie nohy odídu. Nedokážu to urobiť. Takže to sú veci, ktoré treba z tú silu musím trénovať a keď chcem ten pretek urobiť dobrým, tak ako aj keď to robím nerad. Že nie všetky veci v príprave na ten pretek vás musia baviť alebo tešiť, ale keď viete, že to robíte pre úspech toho preteku, tak robíte aj také veci. Ja si myslím, že Pišta beháva hlavne preto, aby bol pripravený na prípad, keď ho niekto bude naháňať. Si predstav, že ho niekto prepadne a Pišta nasadí 160 km, žiadny lupič ho nedobehne, však to nedá nikdy. Dobre, dámy a páni, dovolte, aby som pozval ku nám pani Luciu Čarnu z vydavateľstva IKAR. A pretože my máme súčasťou dnešného večera záver je aj uvedenie tejto knižky. Lucia, budete to moderovať, tak sa páči, ja vám odozdávam mikrofón. Ja by som ešte chcela povedať, že vlastne pre vydavateľstvo to bol taký nový zážitok, lebo už sme vydali veľmi veľa motivačných kníh rôznych. A táto kniha je výnimočná v tom, aspoň mne sa teda veľmi páči na nej práve to, že je to kniha o človeku, ktorý začal behať a začal sa vlastne venovať tomu vo veku 55 rokov. A je to podľa mňa taká skvelá motivácia aj pre ľudí, ktorí povedzme majú viac ako 40-50 rokov a chceli by s niečím začať. Že je to... 50, ešte počkajte, áno. A je to podľa mňa taká veľmi, veľmi dobrá zmena, že vlastne nepozeráme sa iba na knihy tých naozaj že mladých a rôznych všelijakých začínajúcich hviezd, ktorí nám dávajú rady, ale naozaj akože skúseného človeka. Takže to si myslím, že je taký počin celkom. Super. Ja aj ďakujem touto cestou vydavateľstvu IKAR, že boli ochotní vlastne hneď pri prvej mojej návšteve a po prečítaní niektorých redaktorov, že sa vyjadrili, pretože je skutočne veľa kníh s bežeckou tematikou a možno tým skriptovým spôsobom je veľa kníh o behaní aj o ultra, ale všetko zahraniční ľudia, ktorých možno nepoznáme ich pomery, pri ktorých behajú a oni mi skutočne umožnili vyjadriť sa alebo dať skúsenosti človeka, ktorý je Slovák, ktorý to robí na Slovensku a aby ľudia vedeli, že aj u nás za našich podmienok sa dajú tieto veci robiť. Takže ďakujem. Aj my ďakujeme. Ja som pripravil som, veľa sme rozmýšľali, hovorili, väčšinou sa krsti šampanským alebo iným alkoholom, ale že s Jožkom sme sa dohodli, že ako alkohol sa, aj keď som sa priznal, že alkohol sa na túto príležitosť nehodí, tak sme dlho špekulovali, nakoniec mi poradili, že mám tu nápoj, ktorý má na svedomí všetky tie moje rekordy na vtáčniku, je to voda, tesne pod vtáčnikom, pod vrcholom. A ja sa s ňou občerstvujem, pijem ju, oblievam sa s ňou, keď ma chladí. Takže včera po 11-hodinovej ceste z Frankfurtu domov som ešte sadol na bicykel v tej horúčave, išiel som zobrať tú vodu a myslím si, že to bude najvhodnejšia tekutina, ktorou pokrstíme moju knihu. Aby sme ju neznehodnotili, tak poprosím iba tak pofrkať. Ešte, ak dovolíte, aby som, ale nedá mi nepoďakovať, aj je tu jeden vzácny muž, ktorý urobil zo Štefanovho textu, ale robí aj z mojich textov finálny krásny tvar, pán literárny kritik, vedec Šaňo Halvoník. Toto je ten muž.
ktorý robí z našich textov také čitateľné texty. Takže... A ešte je tu vlastne môj kolega Juraj Šrámko, tiež nemôžeme na neho zabudnúť, ktorý sa postaral vlastne o grafickú úpravu knihy, aj o návrh obálky a všetky tie pekné veci. Šáňo, nechceš to poliať ty? Poď, ty tak vyzeráš seriózne, poď. Takže tuto je Štefanová svatená voda s táčnikom. Tak to sa postavili, a pod túto vedľa ňou sa postavili, aby mohli fotiť. Lucia, vy poďte sem. No ja, Janko, však vy ste zaikár, Šaňo je to len ako externista. Poďte hore. Tak tu. OK. Takže, dámy a páni, knižka je uvedená. Vrelo odporúčam. Je tam mnoho krásnych myšlienok. Jedna z najkrajších, čo sa mi páčila. Si silnejší, ako si myslíš, dokážeš viac, ako sa nazdávaš. Štefan je toho príkladom. Štefan, ja ti blahoželám k tejto tvojej knižke. Ďakujem Ikaru, že naozaj takúto knihu vydal. Lebo je to prvá slovenská motivačná kniha, ako Lucia povedala, od slovenského ultrabežca. A som rád, že je to tu na svete. Ďakujem pekne. A poprosím ešte Johnnyho Keša, nech nám dá nejaký záverečný, optimistický. OK, ďakujem pekne. A prajeme knižke, samozrejme, veľa čitateľov. Ďakujem pekne. Aj dneska si môžete tu nejaké doma záujem. OK, ďakujem. Last song. As the train come, it's rolling right up in, and nice in the sunshine seems, I don't know when, I'm stuck in Folsom prison, and time keeps dragging on. But the train keeps a-running all down the silent home. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with gun. But I shied man in Reno just to watch him die. When I hear the whistle blowing, I hear my head and cry. I pay the rich for eating in a fancy dining car. They probably drinking a coffee and smoking big cigars. But I know I had it coming. I know I can't be free. But those people kept me moving, and I suppose tortures me. Well, if they freed me from this prison, all the railway train was mine. Bet I knew fell off a little farther down the line. Far from Folsom prison, that's where I want to stay. And I let them so me blue. Folsom prison blues. Dámy a páni, dovolte, aby som poďakoval Štefanovi Karakovi, Robovi Šimekovi a vám, ktorí ste v tento teplý júlový deň prišli. Pokračujeme v septembri, neviem ako, neviem s čím a neviem s kým, dozviete sa to. Ďakujem vám pekne, želám vám ešte pekný zvyšok Medzinárodného dňa detí. Všetko dobre. Thank you so much, you came to Slovakia. Títo dvaja ľudia prišli kvôli tebe, Štefan, z Indie. Takže. Thank you, Minu, thank you, Amri. OK, bye-bye, všetko dobré.